Takže krásny dobrý deň. Dúfam, že nebudem píšťať, to by bola hanba. Takže vítam vás na konferencii Ako ďalej bezdrôtové mikrofóny. V podstate všetci ste tu používateľa bezdrôtových mikrofónov. Nakoľko situácia sa v podstate zhoršuje, ešte trošku. Tak sme pre vás pripravili konferenciu v podstate ako ďalej z nášho pohľadu. Takže v podstate, čo sa týka programu. Úvod do problematiky, na čo sme sa tu v podstate zišli. Potom máme hostia zo zahraničia, pána Massima Pola zo spoločnosti Visicom. Je to talianská spoločnosť, vyrába bezdrôtové technológie. Asi málo kto ju poznáte, ale dúfam, že spoznáte. Potom ešte chvíľočku predtým, nech si dáme kávičku druhýkrát. Bude v podstate naše skúsenosti s technológiami, aká je realita versus marketing a naše skúsenosti s bezdrôtami. Samozrejme potom slúbená prestávka. Po prestávke zaujímavé prezentácie od pána inžiniera Zeleniaka, ktorý sa venuje anténnej technike. Samozrejme meral aj antény, má pre vás celkom prekvapujúce výsledky merania. A potom pán inžinier Ščehovič z Výskumného ústavu spojov z Banskej Bystrice. Mali prísť zástupcovia z telekomunikačného úradu, boli pozvaní. Ešte minulý týždeň som volal s pánom Pištekom, ktorý má na starosti frekvenčné spektrum. Prečo neprišiel, vám poviem v podstate o chvíľočku, hej. Takže kúsok o mne, hej. Pracujem v spoločnosti GTEC od roku 2005. Od roku 2006 sa v podstate technologicky podielam na televíznych projektoch, hlavne na poli bezdrôtových mikrofónov. Spolupracoval som v podstate od začiatka susedia Normálna rodinka. Tamto posledné to nebudem komentovať. Momentálne ešte aktuálne nikto nie je dokonalý. Československo má talent všetky série, Slovensko má talent ešte prvý markizácky, takisto som spolupracoval technologicky. Nejaké také na pobavenie. Prichádzame k tomu, prečo sme tu, v podstate ja sa len v krátkosti k tomu. V roku 2014 v podstate odštartoval 4G LTE systémy. Spočiatku bol kľud, kým v podstate naši mobilní operátori nezačali zapínať LTEčko, 4G, jedná sa o frekvenciu od 790 hore, v podstate od 791 MHz. Vyzerá to v podstate takto, toto je celofrekvenčný sken, kde sú vlastne DVB-T vysielače, ktoré už v podstate poznáme, a na konci od 791 už vidíte v podstate nábeh LTE systémov. Je to v podstate 8 MHz pásma. Záleží, zatiaľ je to ešte relatívne v plienkach, takže ešte nie sme na tom tak zle, ale keď sa to celé rozsype v podstate a začnú štartovať aj v tých mestách okolitých, tak bude potom trošku väčší problém, tam sa nenaladíme, proste sa nedá. Eventuálne sa to správa potom tak, že sa tam naladíte, ale máte výpadky, sa dáte 2, 3, 4, 5, 6 metrov od antén a už máte výpadky, tak to je spôsobené tým, že buď máte rušenie alebo niečo nánosnej tam je, čo vám merať nezaznamená. Samozrejme je možnosť používať mikrofóny v pásme asi 10 MHz, šírku nám tam nehali 822, 832, záleží podľa povolenky telekomunikačného úradu. Tých 10 MHz dá sa tam niečo naladiť, ale samozrejme je tam trošku problém potom s frekvenciami. A pre informáciu, komu sa poďakujeme, tak tu máte zoznam Telekom 791, Orange a O2 v podstate 821 je uplink, čo je tá horšia vlastnosť, pretože uplink ide v podstate plný kotol z vysielačov, kdežto downlink z mobilných telefónov je tá druhá stránka veci, ale tam sa takisto nenaladíte, pretože môžete mať potom problémy takisto s frekvenciami. Takže toto je to, čo štartuje. Pokiaľ máte systémy v 790 jednotke, nerobí vám to zatiaľ problémy, tak sa pripravte, že to bude. Potom ešte teoreticky výhoda je, keď sme merali v Slovenskom národnom divadle, alebo také ako je Hotel Carlton, tam tá sála vzadu, že máte 2-metrové steny, tak budú sa tam dať používať mikrofóny, lebo to DVB-tečko sa dá teoreticky otieniť, ale nezaručím vám to. Zase si spravíme trošku reklamu. Toto je potom budúcnosť, ktorú by ste mali. Buď systémy, ktoré vám vedia oskenovať frekvencie, čo v podstate tie lepšie systémy už majú v sebe, alebo potom sú takéto jednoduché, v podstate relatívne aj lacné meraky od 240 do 960 MHz, s USB-čkom sa to dá prepojiť s počítačom a viete v reálnom čase merať frekvencie. Nie je to typický skener, že meráte od 470 postupne po nejakých bodoch, ale vyberete si šírku pásma, ktoré vám stále signalizuje, že kde ste, či tam nemáte rušenie. To by vám vedel potom, keď tak cez prestávku sa vieme potom podebatovať, jak sa robili adventy pre slovenskú televíziu, že čo všetko sa stretlo vlastne na Slovensku a jak sa v podstate skoro neodvysielalo.
Samozrejme, že to je len začiatok. Čo sa chystá tento rok, je toto. V novembri sa chystá zasadanie World Radio Conference v Ženeve a toto. Od roku 2000 bude prechodné obdobie, pravdepodobne do roku 2020 Česká republika sa chystá od roku 2017, prídeme o frekvencie 694 až 790 MHz pre siete 5. generácie. Takže v podstate by to malo byť obdobné ako je teraz 4G, to znamená budú uplinky, štrúdla asi 30 MHz s plným výkonom. Teraz sme sa bavili v podstate s Massimom pred chvíľočkou, že v Amerike v 2016 štartujú 5G, myslím, že 6G, či čo už tam majú. A v UHF pásme ostane len pásmo nejakých 70 MHz. Bavíme sa UHF od 470 do 830 v podstate. Takže toto sa na nás chystá. Preto neprišli vlastne ľudia z telekomunikačného úradu, pretože už začali rokovania s okolitými štátmi o prerozdelení frekvencií, ako budú vlastne, a či budú nejaké frekvencie voľné, čo sa týka DVB-T vysielačov, pretože všetky vysielače, ktoré sú teraz na 694, ak sa nemýlim, tak sa budú posúvať, budú sa tlačiť dole. A ešte nás čaká DVB-T2, čo je ďalšia celkom pekná vec, pretože používa iný typ kódovania ako je DVB-T. A to bude ešte horšie trošku. To keď tak myslím, že môžu potom pán inžinier Štehovič potom porozprávať, že ak to bude. Takže ono to nebude také, že prídeme len o frekvencie vlastne tých 694, 790, ale tým pádom, že DVB-T vysielače sú teraz, Kamzik máme 758, čo je taká dosť veľká frekvencia, tak sa budú posúvať dole. Teraz napríklad je celkom pekné, že okolo 600 MHz a 630 sú 3 kanály, kde nič není. Ja som sa pýtal telekomunikačného, že tam sa dáme, v pohode budeme predávať 600 MHz frekvencie a oni, že ne, že tie pásma sú alokované pre DVB-T vysielače, keď sa budú vlastne posúvať z toho vrchu dole. Takže to je v podstate od 694. Samozrejme nehajú nám tam zase 10 MHz dieru aj kvôli oddeleniu medzi pásmami, to bude tiež niekde okolo 726, tam niekde to tak je, myslím, že v pláne, že tých 10 MHz tam bude. Takto to vyzerá v podstate, čo sa týka LTE pásem aktuálne. Tých 698 v Amerike už funguje, takže určite to príde sem. Volá sa to druhá dividenda, keď budete počuť, že druhá dividenda, tak to je toto 694 až 790. Takto to bolo kedysi, v podstate to len na ukážku, ako sme sa mali ako králi. A v podstate 4G, už keď prišlo, už sa tam nenaladíme, a ešte 5G, keď príde, tak vlastne celá tá štúdla sa ešte potom posunie. Zaujímavé linky, ak si chcete napísať, toto je interaktívna mapa DVB-T vysielačov v podstate celej Európy. Interaktívna je v tom, že ak si kliknete na ten vysielač, viete si, interaktívne sú tam vyrátané vlastne dosahy. To znamená, že keď si dáte, že 50 kW má Kamzik a kliknete si na tú frekvenciu, vyberete si, tak vám ukáže až pokiaľ je dosah v podstate. A to sa týka v podstate celého Slovenska. S tým, že pri hraniciach ešte treba rátať buď s Maďarmi alebo s Rakúšakmi, to vám potom ukážem v druhej časti, ako sme merali v televízii, keď sme vysielali raňajojky na 7. poschodí v GNT v River Parku. Tam ste mali Čechov, Maďarov, Rakúšakov, to tam bolo farebná hudba. Ďalšie, ktoré sú pre takých tých menej znalých, sú vzájomné prevody televíznych kanálov na frekvencie, v podstate digitálna televízia.sk. A ešte zoznam DVB-T vysielačov, celkom peknej forme, oni to majú podľa, je to maďarská stránka, ale oni to majú podľa televíznych kanálov, takže je tam televízny kanál, a aké vysielače vlastne vysielajú v tom frekvenciu, aj malé DVB-T vysielače, aj malé multiplexy, nejaké Pezinok má 1 kW napríklad, aj všetky také tie malé, takže celkom pekne to tam je. Ďalšia vec, čo sme zabudli, budeme mať pre vás USB kľúče, kde budú všetky prezentácie, takže v podstate tam budete mať potom aj tie linky v PDF-ku, takže mali by byť klikateľné, takže by ste sa mali k tomu dostať. Z mojej strany zatiaľ na úvod také potešiteľné zatiaľ toto. Budeme pokračovať v podstate technológiami pán Massimo Polo. Budeme sa to snažiť samozrejme prekladať, je to taká ťažká talianská angličtina, takže nám prepáčte, ale budeme sa to snažiť prekladať to najdôležitejšie, čo bude treba.